špeciálnom vydaní vášho obľúbeného podcastu o umení dnes privítame výnimočnú hostku, senior kurátorku Slovenskej národnej galérie, teoretičku umenia Alexandru Kusu, ktorá na našej scéne pôsobí už takmer štvrťstoročie. Pochádza z dobrej evanjelickej rodiny, ktorej od nepamäti ležal osud tejto krajiny na srdci, je prešporáčkou a tak trochu aj liptáčkou, študovala v Amerike i Bratislave, pôsobila aj v Českej republike a špecializuje sa na umenie 20. a 21. storočia, učí na katedre dejín umenia Univerzity Komenského. Vítajte pri sledovaní podcastu Predané, najpočúvanejšieho podcastu o umení na Slovensku. Tak od leta, odkedy vás na základe vykonštruovaných a veľakrát prekrúcaných dôvodov odvolali z pozície generálnej riaditeľky Národnej galérie, ste absolvovali desiatky rozhovorov a diskusí. Ale to boli také vynútené rozhovory. O čom by ste sa najradšej rozprávali? Spontánne zo mňa chcelo vyletieť, že o umení, ale keď sa tak zamyslím, tak si hovorím, že možno by som mohla byť aj chvíľu ticho. No, ale to by nebolo v tejto situácii najlepšie. Nie, tak preto stále rozprávam, takže vlastne asi je to tak, ako to má byť. Že príjmam to, odpovedám, rozprávam. A tých vecí je tak veľmi veľa, že vlastne nad všeličím aj tak znovu rozmýšľam. Premýšľam to na novo, že má tá doba v sebe aj taký, nazvime to, vzdelávací aspekt pre mňa. Cítite to ako historickú situáciu? To úplne neviem, ale tým, že ja som sa zaoberala v umení tými politikou a umením, že to bola taká moja téma, tak vlastne sa občas, ako keby vystúpim sama zo seba, pozriem sa na to, čo sa deje a snažím sa si to nejak pomenovať v zmysle tých historických skúseností, v zmysle toho, čo sa deje a je to aj taký scudzovací efekt, takže... Trochu si mi ukradla otázku, ktorá vlastne smerovala k tomu, že možno Freud by povedal, že prečo si vyberáme témy diplomoviek, aké si vyberáme a tak ďalej, pretože tvoja odborná kariéra alebo ten záujem od diplomovej práce cez dizertačnú prácu bol presne smerovaný na Sorelu, na umenie versus diktatúra, politika, že v niečom ťa to možno pripravilo na toto aktuálne obdobie, v niečom možno nám budeš vedieť povedať, že či to, čo sa často objavuje teraz v tlači alebo vo vyjadreniach, že tie praktiky pripomínajú či už 50. roky alebo normalizáciu a možno v niečom nám dáš aj taký nejaký pozitívny apel, pretože ako vieme, tie obdobia skončili vždy. Áno. A to je vlastne aj niečo, čo mne trochu prekáža, že sa to prirovnáva k tomu obdobiu, pretože to je naozaj neporovnateľné. Čo je rovnaké, je ten mechanizmus, ako sa to robí, že to je vždycky to vyhrážanie, šikana, potom príde taká jedna kolaborácia, potom také ospravedlňovanie si tých vecí. Ale to, čo mne z toho strašne pozitívne vychádza, je, že my naozaj žijeme, aj keď sa nám to nezdá už v občianskej spoločnosti, možno je nedokonalá, možno je všeličo vyčítame, ale môžeme sa aj vykričať na námestie, môžem ja prísť do podcastu do spriateľenej inštitúcie a porozprávať presne, čo si myslím a nikto mi za to neotrhne hlavu. Takže tá situácia je iná. Tie praktiky, alebo skôr tie mechanizmy sú rovnaké, ale to, čo ako keby dokážu, tak to podľa mňa rovnaké vôbec nie. A mne to potom aj mi to tak vadí, že keď sa naozaj začnú diať tie hrozné veci, že aké slova budeme vtedy používať. Že sa tak bojím o náš slovník potom, že aby sme si nevybili všetky tie unesené štáty, ohrozené demokracie, demontáž, neviem čoho. A keď sa to naozaj začne diať, tak čo budeme hovoriť? Že to je taká moja jediná obava z toho. A nedieje sa to ešte? Slobodné voľby, slobodné médiá. Ja si myslím, že keď sa pozrieme, ja neviem, do Ruska, do Maďarska, ja si myslím, že sme európska krajina stále. Tak to je celkom pozitívne. Ja tomu úplne verím. Aj verím, že to dobre dopadne. Ja si nemyslím, že ľudia chcú žiť v minulosti. Dúfajme tiež. Ale na začiatku tohto volebného alebo vládneho cyklu práve vedenie Ministerstva kultúry pristúpilo okamžite v podstate postupnými krokmi k zrušeniu
tej najmladšej inštitúcie v ich zriaďovateľskej pôsobnosti, a to je Kunsthalle. A vtedy vám viacerí vyčítali taký vlažný postoj k tejto celej situácii. A ste to vysvetlili v niekoľkých rozhovoroch. Jeden veľký rozhovor bol uverejnený aj v Artovku. Iba sa chcem opýtať, že či by ste teraz po poznaní toho celého roka urobili niečo inak. A jedinú vec asi, ktorú by som urobila ináč, že by som si viacej dala záležať na tom vysvetľovaní. Ja si myslím, že sa nedalo urobiť nič iné a povedala som to už veľmi veľakrát. Tým, že nám sa to dialo druhýkrát, tým, že tá inštitúcia nemala riaditeľa, nemala žiadnu osobu, ktorá bola spôsobila s nami komunikovať. My aj keby sme chceli urobiť revolúciu, my sme ju nemali urobiť s kým. Pretože vy potrebujete v tom druhom partnera. A ja som naozaj verila, že sa to bude, že to je nejaká taká vývrtka mocenská, alebo skôr taká neschopnosť, ako zareagovať na tie nakopené problémy. Že keď sa to všetko utrasie, tak, pretože ja som s nimi aj rokovala o tom, že sa to znovu od januára osamostatne, ja som nemala dôvod si myslieť, že sa to nestane. Raz už sa nám to podarilo. Že prečo by som si to myslela. Ďalšia vec je, že ja si naozaj myslím, že erbová inštitúcia má byť rozvážna a má sa najprv snažiť o dialog aj so zriaďovateľom a až potom, keď všetko zlyhá, tak vtedy môžeme ísť na sklo. A teraz je už tá situácia, kedy tieto dialógy zlyhávajú, predpokladám. No tak zlyhali. Keď odvolali Mateja Drličku, tak to bolo jasné, že tá cesta je nemožná a vtedy sme to vyhodnotili okamžite takto. Ale ja viem, že dodnes mi to veľa ľudí zazlieva a stále takí budú, to je úplne v poriadku, ale ja akože to si naozaj myslím, že sa máme snažiť spolu rozprávať, snažiť sa to urobiť o dobrodky, neviem to ináč povedať, proste normálne, konsenzuálne a až keď všetko zlyhá, tak potom pristúpiť k iným. Proste ja som taký človek, takže ja to mám tak. Predsa keď sa pozrieme na tú našu inštitucionálnu štruktúru na Slovensku, je to pomerne malý počet inštitúcií v porovnaní napríklad s Čechmi alebo s Maďarmi. To Kunsthalle je pomerne dôležitá inštitúcia v takejto sieti. Ako by ste nám vysvetlili rozdiel medzi Kunsthalle a Slovenskou národnou galériou? Prečo je dôležitá takáto inštitúcia? To je taká zvláštna vec, že my máme totižto v Bratislave Kunsthalle 2. Ja chápem, že to nikto tak nevníma kvôli tomu programu, ale v skutočnosti aj Danubiana je Kunsthalle. A ja rozumiem, že to sa vždy tak každý ohradí, ale ja teraz nehovorím o ich výstavnom programe, ja nehovorím o tom, čo robia, ja hovorím o tom, čo oni sú. Je to štátom dotovaná inštitúcia, ktorá má robiť výstavy súčasného umenia. A to je vlastne aj ten rozdiel medzi Národnou galériou a to bol aj ten rozdiel, prečo ja si myslím, že určite by to nemalo byť pod nami, pretože to má byť v dobrom aj naša konkurencia, čo sa týka služieb, čo sa týka toho, ako tie veci robíme. A ďalšia vec je, že práve to, že existuje niekde Národná galéria, ktorá je možno trochu konzervatívnejšia, odbornejšia, tak tá Kunsthalle môže byť taká odvážna, môže robiť veci, ktoré si myslím, že by neboli vhodné pre inštitúciu, ktorá má proste trochu iné povinnosti aj od zriaďovateľa, aj sa zaoberá iným typom umenia, že raz za čas áno. Čiže keď vznikla Kunsthalle, som bola strašne šťastná, že sme vlastne boli odbremenení o tú časť toho živého umenia, že to bude robiť niekto iný. Čiže zaoberáme sa umením, ale každá tá inštitúcia úplne iným spôsobom. Ale samozrejme spolupráca, všetko super by bolo. Keby bolo. Ty máš určite, a to vieme všetci, veľmi blízky vzťah k súčasnému umeniu. Aj sama si robila viacero projektov s vybranými umelcami. Dalo by sa povedať, že ten tvoj, ak to poviem tak možno nevhodne, vkus je veľmi špecifický, špeciálny, niekto by povedal vycibrený, vytríbený. A skús našim sledovateľom, posluchačom a divákom možno povedať, že je to rodinným zázemím, štúdiom, poznaním sveta, kumuláciou, vekom a tak ďalej, že trochu nechaj nás nahliadnúť do toho možno tvojho uvažovania alebo vnímania týchto vecí.
Lebo teraz vlastne ešte, aby sme povedali, že teraz ťa najčastejšie vnímame z pozície riaditeľky alebo teda manažérky, človeka, ktorý niečo vedie, ale že netreba v tebe strácať ten obraz historičky umenia, človeka, ktorý umenie pozná a má ho rád, verím. Mám. Tak Stále. trošku odhal. Musím povedať, že ono sa to vyvíjalo a vlastne trochu viacej, neviem, že ale keďže vy máte, predpokladám, to publikum, ktoré je vzdelané alebo zaujíma sa o umenie, tak nemusím to hovoriť úplne, ako by som povedala, laicky. Mňa strašne baví model výstavy. A že či je to so súčasným umením alebo so starším, že ten prístup k tej výstave, že to je to súčasné, čo ma teraz na tom tak najviac zaujíma. A veľmi ma baví pracovať so žánrom. Že aký žáner zvoliť pri tej výstave alebo pri ľubovoľnom projekte a ako ho posunúť. Čiže ja neviem, že chcela, že neurobiť s Denisou Lehodskou výstavu, ale urobiť s ňou monumentálne dielo do verejného priestoru, ktoré tam bude navždy. Alebo to, čo sme robili teraz, čo pripravujeme spoločne. Ježiš, vy ste konečne podcast, kde môžeme povedať aj o partneroch, otvorene s Tatrabánkou. Sme pripravili taký pre mňa veľmi zvláštny projekt, ktorý sa podľa mňa veľmi hodí do toho miesta, že v Strážkach teraz sochár tesá sochu z mramoru pre park. Čiže niečo, čo je vlastne zdánlivo úplne retro, ale robíme to v tých súčasných rámcoch. Môžem skočiť? Lebo bola som nedávno v Strážkach. Vedela som teda o tom, že Juraj Gábor tam vytvára súsošie a bolo už dosť chladno. Videla som tam ten jeho prístrešok alebo to miesto, tú dielňu, kde to vytvára a som tam nakúkla a aj sme sa dali do reči a poviem možno, že v čom to je dôležité a čo vám môže unikať, alebo ste sa s tým nestretli. Juraj jednoducho povedal, že pretože vytvára tam figúru z mramora holého, nahého muža. A povedal, že vlastne ľudia chodili okolo, domáci. A prirodzene hneď vedľa je kostol a tak ďalej, že tam vznikol taký ako keby odpor voči nahej mužskej figúre a vôbec telu a tak ďalej. Ale že tým, ako dlho on to teda vytváral, ako tam komunikoval s tými miestnymi, ako možno niekto z kostola potom sa išiel pozrieť, že jednoducho začalo vznikať niečo také spoločné, komunitné, nejaké porozumenie, že pre mňa to bolo veľmi dôležité vidieť, že keď kdekoľvek vložíte toho umelca a je tam priestor na tú komunikáciu s tým okolím, ktoré môže byť absolútne odmietavé, že možno tam boli aj nejaké tlaky, že aby sa to nejakým spôsobom zastavilo alebo a tak ďalej, že je možnosť to zlomiť alebo vytvoriť si ten vzťah, minimálne to zaakceptovať a si povedať, že OK, tak tu niečo vzniká, je to tu u nás, dobre, skúsim to prijať. Že aj to je tá cesta. Začalo to tým, že oni nám začiernili. Musím povedať, že mňa to, ešte keď to bol len model, že mňa to strašne prekvapilo, že mňa by to vôbec nenapadlo, že v 21. storočí toto môže byť problém. Vôbec som takto nevedela uvažovať. Ale to je super, že si mi toto povedal, to sa mi aj veľmi páči. A asi to ten Juraj možno nejak podvedome cítil, pretože kľudne sa to mohlo stať, že on by to vytesal v svojom ateliéri a donesol to tam, ako sa to deje obvykle. Tam bola tá idea, že ho tam chceme mať a k tomu sme robili aj všelijaké programy. Aj pre tú miestnu komunitu, aj pre školy okolo. My sme ho vlastne využili aj ako taký atraktor a aj na štartovanie, pretože sme veľmi chceli, že veľa sa hovorí o regiónoch, ale stále je to také bratislavské safari. Že povedzme si to, že takto to býva. A je pre nás, že veľmi sme chceli pristúpiť k tým strážkam, k tomu pracovisku rovnocenne. Že nebude to niekto, komu zase my niečo dodáme z tej Bratislavy a oni teda sa s tým budú musieť nejako vyrovnať, ale že takto to bude o mnoho lepšie a ešte ono to súvisí aj s tým, čo tie strážky sú. Že tam žil Medňanský, on tam tvoril, že pre nás tá rovina toho, že totiž to na tých strážkach Medňanský je super, obrazy sú, ale tam je najkrajšie byť.
že to je úžasné miesto, že ja vždy, keď tam som, tak si hovorím, že bože, prečo som ja lebo aj si tak kladiem otázku, že čo je tu najlepšie a fakt tá zbierka je veľmi pekná a vždy si nekedy spomínam, že najkrajšie je tu byť. Že stať tuto pri tom Poprade, jak tam žblnkoce, tuto sa pozrieť v tom Opare a ten kašteľ, že tam je také zvláštne ticho. Asi aj preto ten Juraj on tam chcel byť. Aj preto ten projekt, čo my sme mali, rekonštrukcie strážok, on počítal s tým, že tam bude postavený taký ateliér dole pre ľudí, ktorí by chceli tvoriť. Lebo že niečo tam, že nechcem pôsobiť tak duchársky, ale proste niečo tam je. A inakšie to, čo aj Nina spomínala, že dať toho tvorcu niekam a ono to môže pôsobiť zjemňujúco. V slovenských dejinách umenia je kopec takýchto príkladov, ako je vo Vašci Jan Hála. V Rajci Vladimír Kompánek. Ono to aj chceli využiť v tých 50. rokoch, vtedy to bolo také násilné, tak to nefungovali, že oni posielali výtvarníkov na JRD, aby malovali a ukázali teda, že aj ich práca je dobrá. Čo podľa mňa strašne vtipné, oni dostali vtedy aj také usmernenie, že sa nemajú ubytovať, aj keby to skýtalo isté pohodlie u toho najbohatšieho sedliaka, pretože by to dobre nevyzeralo. Že úplne, že to išlo až do takých detailov. A išlo presne o to, že ukázať, že teda aj to je práca. Áno, lebo keď si zoberieme, že v Martine doteraz o Martinovi Benkovi povedal majster, že tá úcta toho obyvateľstva, ktorí prídu už do kontaktu priamo s tým umelcom, je veľmi vysoká a pretrváva 10 ročia. Máme s Fulom v Ružomberku. Že nikto nechodí v skutočnosti do tej galérie, nechodia nám na vernisaže, ale ako náhle sa pohne obraz, ničí sa niečo s galériou, celý Ružomberok jak jeden proste kričia. Že zaujímavé, že veľmi si to berú. Čiže podľa mňa tu je dôležité, že do každého mesta, do každého kraju, do každej dediny jedného umelca. A ja sa prihováram aj za konzistorikov. Dobre. Budú sa strážky obnovovať? Ja dúfam, že áno. Raz áno. A bude to aj v tomto nejakom blízkom období? My v tom programe stále hovorím my, sa ospravedlňujem, ale to mi asi zostane do konca života. A tak ako kráľovský plurál sa to hodí. Čítala som. My sme v tom, my sme ich mali v tej druhej časti. My sme vtedy dávali 2 zoznamy boli, že prioritný zoznam, dobre pripravené veci a menej prioritný zoznam. Oni sa ocitli v tom druhom, ale my sme sa veľmi snažili napríklad so strážkami, tým, že my sme mali ten projekt urobený tak komplexne, že bola tam aj obnova teda toho samotného objektu, ale napríklad aj stavba tých ateliérov, aj stavba na začiatku parku nejakého návštevníckeho zázemia, tak my sme sa dokonca snažili to nejak povyťahovať, ísť cestou nejakých menších víziev, ale je to taký zvláštny svet tých dotácií. Môžem sa ešte na chvíľočku vrátiť k tomu, čo Juraj Gábor tvorí v Strážkach, že vy už ste predtým urobili jeden podobný projekt a to bola Akcia Z, kedy tiež bola aj verejnosť konfrontovaná s tým, že teda vzniká jedno nejaké monumentálne dielo v spolupráci s Marcelom Mališom. Vás fascinuje ten proces tvorby. Že nielen ten konečný výsledok, ale aj to, ako sa dostaneme k tomu konečnému výsledku. Áno, lebo to je, že to robí ozajský človek, ktorého to vlastne prekračuje. Že mne sa na tom hrozne páči, že on tam dá veci, o ktorých vôbec nevie. Že preto je to umenie pre mňa také dobrodružné. Že si dodnes pamätám, som mala takú, keď som ešte začínala, som napísala o jednom dnes veľmi známom maliarovi text. A on prišiel a mi vynadal a povedal, že toto on vôbec tam nedal do tej malby a to takto není a nech si to opravím a tak. A ja som si musela vlastne prvýkrát sformulovať ten názor svoj, lebo že si to človek vlastne sformuluje v nejakej konfrontácii. A ja som mu vtedy vysvetľovala, že proste tým, že to dielo vyrobil a vložil to do toho kontextu, tak teraz tým každý môže robiť, čo chce. A preto mňa aj hrozne baví byť tým kunzistorikom. Že vlastne vy lebo nie každý si vie uvedomiť ten kontext a vy ste ten odomykač tých kontextov, že vy na to viete ukázať. A jasné, že ma ten proces tvorby
fascinuje, lebo proste to je kreácio ex nihilo. No. Kto je Zázrak. ten umelec? Prosím? Kto je ten umelec? Tam by som nešla. Položíme otázku, ak to uhádne. Martinko Klingač potom bude. Ďalšou takou zaujímavou oblasťou, v ktorej podľa mňa veľmi výrazne vystupuješ aj voči verejnosti, je samozrejme, dalo by sa povedať nejakým spôsobom kultúrna diplomácia. A jedným podľa mňa z vrcholov tohto snaženia je rok 2018, ak sa nemýlim, a je to zisk zbierky rodiny Zubalovcov, teda dalo by sa povedať tej jej najlepšej časti, čo predstavuje okolo 150 diel vtedy ocenených na 3,5 milióna eur. Ja som zhodou okolností v útorok tam mala jednu prednášku a bola som tam, a keď som si to len tak akože veľmi zbežne, len pár tých obrazov tak prekalkulovala, tak si myslím, že ten odhad je veľmi nízky ešte. To bol vtedy. Áno, hovorím, že 2018. Bola to asi aj spoločná práca s kolegyňami, s Katarínou Bajcurovou a s Sašou Homolovou. A mňa by zaujímalo, že čo ďalšie by si možno, čím by si sa ešte pochválila a že ako vznikal tento proces, pretože v istom zmysle je to bezprecedentný dar. My by sme si mohli povedať, že čo boli tie dôvody možno aj na tej druhej strane a asi v konečnom dôsledku to bolo veľmi múdre rozhodnutie a takzvané win-win pre všetky zúčastnené strany, ale približ niečo aj z tejto oblasti. Je to o tom budovaní vzťahu, že tiež a ešte aj o budovaní inštitúcie. To je napríklad niečo, čo robíte aj vy. Aby som vysvetlila, že inštitúcia totiž to není iba vždy, že niečo slovenské a národné. Proste inštitúcia je aj funkčný a aukčný dom a proste budovať preto mňa aj v týchto súčasných problémoch trošku tak mrzí, keď si to úplne neuvedomujeme, hej, že inštitúcia je sviatok 17. november, že to sú všetko veci, ktoré sú hodné kultivácie. A pre mňa bolo strašne dôležité budovať tú inštitúciu a uvedomila som si, že čím všetkým sme vlastne neprešli historicky. My sme mladá galéria, 1948, nie sme postavení na žiadnej aristokratickej zbierke. Proste nemáme vôbec také tie veci, ktoré majú tie iné galérie. Hej? Čiže niekto by si povedal, že teraz z toho treba mať debku a kamuflovať to. A vtedy ma vlastne napadlo, že no a čo, že sa to nestalo vtedy, že môžeme to skúsiť teraz. Takže to bola aj tá spolupráca s tými Zubalovcami, ktorá sa postupne vyvíjala. A vyvíjala sa aj preto, že oni to v jednej chvíli pochopili. Tým, že to nie sú len zberatelia a hromaditelia, ale oni boli zberatelia, ktorých vlastne to zbieranie umenie premieňalo ako ľudí. Kultivovalo ich to. Proste Roman Zubal je dnes, patrí medzi najlepších odborníkov na dielo Stana Filka. Čo teda my traja vieme, že to je úplne iný vesmír, že tam by som ja nešla so svojou expertízou napríklad. Že to je na tom, že ono je to aj nebezpečné, to zberateľstvo, hej, lebo proste to vás zmení. Čiže áno, a bolo to z mojej strany naozaj veľmi som rada, že si to tak niekto všimol. Ďakujem. Že viac vecí, aj získať tie diela, aj ukázať, že takto to funguje v normálnom svete, že toto je ten precedens a aj im dať všetko, čo im k tomu patrí. A mala som teraz ďalší takýto projekt, trochu iného typu a ten sa týkal toho, že som túžila vždycky, že mňa zaujíma architektúra. Ja som písala aj diplomovú prácu o architektúre. Tým, že som z tej architektonickej rodiny, tak som sa tomu až tak veľmi nevenovala, pretože som sa bála, že by som bola obviňovaná z konfliktu záujmov. Takže hovorí sa, vždy sa nejaký konflikt nájde. Takže som si povedala, že netreba byť už príliš taký pecitlivý, že už nič horšie sa mi v tomto nemôže stať, takže poďme do toho. A veľmi som chcela, aby sme mali ako galéria nejakú architektúru, ako je Vilu Tugendhat v Brne, alebo nejaký dom.
Ale nechcela som to z 20. rokov, lebo tam sa úplne nemôžeme merať s Miss Van der Rohe alebo s Losovou vilou. Veľmi som to chcela z obdobia socializmu. Aj preto, že tá umenia a politika ma zaujíma, aj preto, že je veľmi zaujímavé, že vlastne ak kreativita a tá tvorba fungovala aj vtedy, ako to fungovalo. Pre mňa je veľmi, tým, že som z tej architektonickej rodiny, chodevali sme na prázdniny do Moravian, veď odtiaľ sa aj my dve poznáme. Nie. Nie? Nie, ja som v živote v Moravanoch nebola. Vidíš, ja som si ťa tam primyslela. Že ste boli nedávno. Teraz nedávno, ako prvýkrát asi pred 3 rokmi. A veľmi sa mi páčila aj taká tá komunita, ktorá vtedy existovala, že to je niečo špecifické, čo vôbec nie je prebadané. A podarilo sa mi nadviazať taký veľmi, ako by som to povedala, nádejný kontakt, že by sme niečo takéto pre Národnú galériu získali a že by sme mohli prevádzkovať časom takúto architektúru ako vysunuté pracovisko Národnej galérie, kde by sme sa teda venovali autorovi, architektúre, tomu obdobiu, čo by sa dalo všelijako využívať. Čiže zase také posunutie toho žánru, že čo robí tá inštitúcia, rozšírenie sa do toho verejného priestoru. Že to sú vlastne veci, čo mňa bavia. Že vymyslieť niečo. No, tak uvidíme, ako to nakoniec skončí, ale... Slovenská národná galéria, tak ako ste povedali, vznikla v 48. Nezakladajú nejaká šlachtická zbierka, kráľovská zbierka, ale to môže byť aj výhodou, že nie je takto determinovaná a že v zásade ju budovali teoretici umenia, túto zbierku. A v tom 48. to ste zvykli hovoriť, že vtedy už Picasso za dobré ceny je vypredaný, to znamená, že toho ste nezbierali, ale predsa len bola niekedy ambícia v Slovenskej národnej galérii mať Picassa alebo aj nejaké iné diela, napríklad starých majstrov? A či vôbec sa naplnila predstava vašich predchodcov o tom, ako má vyzerať zbierka Slovenskej národnej galérie? Pre mňa je tá inštitúcia strašne zaujímavá v tom, že oni si tam vždy pestovali takú... Strašne veľa... Hovorím teraz o Vaculíkovi, pretože ten, kto vlastne to, ako vyzerá Národná galéria, čo to vlastne je, to do veľkej miery určoval Karol Vaculík. Čo pre mňa strašne zaujímavé, lebo v skutočnosti to bol taký veľmi konzervatívny človek, ktorý... Teda ja som ho nepoznala z toho, čo si čítam, čo si pozerám, ale on vedel, ako majú tie veci fungovať. Že on napríklad, že pre mňa úplne nepochopiteľné, že on sa zasadil za tú dedečkovú prístavbu. Lebo mne to prišlo, že to musí byť úplne mimo jeho vkus. A tam je vidieť tá ambícia, že on chcel vybudovať proste ozajskú veľkú inštitúciu a k tomu samozrejme patria tie veľké mená, hej, akože čo si budeme hovoriť. A to je, myslím, to bola taká tá príhoda z tých 70. rokov, kedy oni stále skúmali tie zbierky tým, že nemohli nič nakupovať takéto za socializmu, tak stále lustrovali tie zbierky a stále dúfali, že zistia, že nejaký z tých obrazov patrí jednému z tých veľkých majstrov, z tých veľkých mien. Aj bola potom taká aféra vo Večerníku, že teda, neviem, koho sme to mali objaviť vtedy, či Tiziana, áno. Čiže evidentne to v nich bolo. A nikdy im to nevyšlo. Určite to chceli a potom boli aj v zmysle kultúrnej politiky takéto ambície, že za socializmu sa to týkalo medzinárodnej zbierky krajín tých socialistických. Potom, škoda, že Zuzana Bartošová nemala dlhší čas, pretože to bol niekto, kto mal ambíciu a aj možnosti, tým, že proste mala dobre rozhodené politicky tie karty, že čo by ona napríklad nakupovala, pretože pre ňu bolo veľmi dôležité aj to zahraničie, ale vždy, aj keď bola ambícia, ono to vždycky stroskotalo vlastne na tých financiách. Že už my žijeme v kapitalistickej dobe, že to už sa nedáva len tak. Preto boli tí Zubalovci taká veľká vec. Ja možno sa vrátim aj k Zubalovcom, aj k akvizíciám a k iným veciam. Trošku si prihrajem polievočku, ako myslím, našej inštitúcii. V
tých mojich prednáškach a tí, ktorí ju videli, je taký trojuholník, čo Julius povedal, že Gažovičovej trojuholník a je teda rovnostranný a je tam presne, že na vrchu sú inštitúcie ako ten najdôležitejší článok, ktorý nejakým spôsobom určuje, ukazuje hodnoty, kánon a tak ďalej. Potom je trh, ktorý je dôležitý, deto, a tým tretím článkom sú tí zberatelia. A bez tejto synergie, takže hovorím, to nebude úplne fungovať. Ja som rada, že si to aj ty teraz povedala a ja sa ešte vrátim aj k strážkam, aj teda k zbierke Linea, pretože z toho top výberu, naozaj, že z obrovskej zbierky rodiny Zubalovcov, veľmi veľa vecí bolo kúpených na našich aukciách. Pamätáme si osobne doktora Zubala ako naozaj špecificky dražil, že to bol zážitok vidieť ho v tej sále a mať ho oproti a on proste ako... Sebavedomo. To sebavedomo a napríklad aj v tom zmysle, že dražil sa fula a on vedel, že taký fula nebude a nie je ich nejakým spôsobom veľa. Dražilo sa to, ja teraz si vymyslím, za 150 000 korún, alebo nie, to bolo viac. Ale on jednoducho zakričal, že 1 000 000, že proste na čo sa tu budeme hrať. Čiže naozaj to bola osobnosť nielen v tom výbere tých diel a aj v takom tom, ale aj v tom vystupovaní a v tom poznaní tej hodnoty toho umenia. Čiže tu sme mali veľmi silný kontakt a máme stále, a za čo sme veľmi vďační. A druhá vec je, že aj v strážkach, ak návštevníci sa pôjdu pozrieť, tak veľká časť tých vecí, ktoré tam sú, je z roku 2000 získaných, nadobudnutých. A to bolo veľká kolekcia, ktorá sa cez SOGU sa ju podarilo umiestniť do Slovenskej národnej galérie. Lebo to také paradoxné, že my sme mali ten kaštiel a nemali sme až tak veľa toho umeleckého. No a teraz sa vlastne vrátim v zásade k tým akvizíciám vašim. Vieme, že tie posledné roky, až by som povedala 10 ročia, boli tie finančné možnosti veľmi obmedzené. My v podstate na každej komunikácii s klientami, na komentovaných prehliadkach, na prednáškach sa vždy odvolávame na tú našu najvýznamnejšiu inštitúciu, na Slovenskú národnú galériu. Hovoríme, že to sú teda galerijné diela, muzeálnej hodnoty a tak ďalej. Že zaujímalo by ma, že či aj vy a vaši kolegovia sledujete aukčné katalógy naše v Čechách, či pustíte slzu a poviete si, že toto by sa nám hodilo, toto by sme chceli mať. Lebo podľa mňa my s Juliusom veľakrát si povieme, že toto je do Národnej galérie, škoda, že to tam nemôže byť a možno to je skôr téma na to, že akým spôsobom by mala byť koordinovaná tá akvizičná politika, že naozaj tie veci, ak teraz sa nekúpia, do tých zbierok už nebudú. Takže Dobre, ale je to iba náš pocit, alebo je to skutočne tak, že napríklad ten Družba číslo 2 by mal byť pri tých svojich pandantoch? To určite takto. My to takto cítime. Tam je trochu akvizičná politika veľkej inštitúcie je veľmi komplikovaná vec, že od názora kurátorov, potom má nejaký názor aj riaditeľ, potom má názor verejnosť, potom majú názor výtvarníci. Komisia. Ono je to veľmi dobre v tom zákone vymyslené, podľa mňa. Že ako to funguje, to sa mne napríklad páči, že je tam tá komisia, že má poradný hlas, že teda ten riaditeľ to, keď chce, môže zvrátiť, ale vtedy nesie celú tú zodpovednosť. To je podľa mňa správne, že človek, keď urobí rozhodnutie, má zaňho nezodpovednosť. Ja som veľmi rada, že vy ste v našej akvizičnej komisii, pretože napríklad to tiež treba trochu vysvetliť, že kolegovia nemajú napríklad vôbec povedomie o sumách. Čiže nám niekto dá sumu a my vás potrebujeme aj nielen na to, že vám prešlo veľmi veľa vecí rukami, ale že poznáte trh tak, ako my nikdy nebudeme. Že či je niečo primerané, či niečo nie je primerané. Pre mňa to bolo napríklad veľmi upokojujúce, že som sa mohla spoľahnúť, že keď zaplatíme tú cenu, že mi to nikto nebude otrieskavať o hlavu. A napríklad aj teraz v tejto miestnosti, že ja som sa prešla, jak som čakala, je tu podľa mňa jeden Vázovský, ktorého by sme mali my kúpiť, keby to bolo inak. A áno, bude mi za ním smutno. Ale napríklad s Romanom Zubalom sme mali takú dohodu, že keď niečo veľmi chceme, tak mu povieme a oni majú záujem rodina má záujem o tú zbierku, ju ďalej kultivovať, ďalej rozvíjať, ďalej do nej. Že to nie je uzavretý proces s tou zbierkou. Ona nie je uzatvorená. Čo bude teraz s týmito partnerstvami?
so Zubalovcami alebo napríklad aj s Tatrabankou. Aké odporúčania ste im dali po tom menšom, teda nie menšom, to je pomerne masívne zemetrasenie, ktoré sa deje teraz v Slovenskej národnej galérii? So Zubalovcami to je tak, že toto je. To, čo sme spolu vybudovali, to je. Tak toto je. A či možno, že sa stane riaditeľom niekto, kto pochopí, že je dôležité ten vzťah kultivovať a ja budem veľmi rada prostredníkom a to dovzdám ďalej. No tak alebo to zostane ako taký majak niečoho úžasného, čo sa udialo. A s Tatrabankou to bola ďalšia dohoda presne preto, že sa rozhodli, mne si to vtedy veľmi páčilo, že nebudú kupovať tie všelijaké vianočné darčeky, čo sa kupujú partnerom, ale že kúpia nejaké veľké dielo do Národnej galérie a bude to darček pre všetkých. A už sme to robili tak výhľadovo. Napríklad na budúci rok začali sme to robievať na také dlhšie obdobie. Mali sme tam rozbehnuté také 2 kolekcie. S jednou sme dokonca, na jednej sme spolupracovali s vami, čo mi je hrozne ľúto. Že nevyšlo, mne na tom veľmi záležalo. Pokiaľ ja viem, zmluvu sme nepodpísali na ďalší rok, aj keď tieto akvizičné veci to bolo samostatné. A ja rozumiem tej neistote tých partnerov, pretože to partnerstvo je aj o hodnotách. Že my už žijeme dneska v svete, kedy sú tie hodnoty dôležité, že či ich zdieľame alebo nie. Nám sa stalo, že náš dlhodobý partner Taylor Wessing mali mať u nás oslavu založenia svojej firmy a oni to odvolali, pretože napriek tomu, že to mali zabezpečené, že to tam mohli mať, ste povedali, že tie hodnoty, že je to pre nich hrozne dôležité a že to nechcú urobiť. Že je to veľmi zaujímavé aj o tom, že táto komplikovaná doba nám pomáha sa zamyslieť nad vecami, nad ktorých sme si mysleli, že už nemusíme riešiť, alebo že ich máme vyriešené a niektoré tie veci sú ťažké. Povedzte nám niečo ešte o budovaní tých partnerstiev. Stali ste sa šéfkou Národnej galérie v roku 2010, ak sa nemýlim, a tam sa to nejak začalo kreovať. A aká bola cesta v podstate až k tomu, že skutočne, myslím, že tam v istej chvíli nastal aj zápas o vás ako o inštitúciu, ktorú je možné podporiť? To bolo... Na to potrebujete partnera. Že nemôže... Že aj vy ste robili v Betliari, tak viete, budujete inštitúciu, tak viete. Ja som vtedy oslovila Bohdanu Hromadkovú, s ktorou som kedysi pracovala. Nemôžem asi povedať tú firmu dnes, lebo ale môžete. Všetci sa zakonšpirujú. A pre mňa to bolo to centrum súčasného umenia, pôvodne nazývané Sorošové centrum súčasného umenia. Súviselo to s tým, že vlastne v 90. rokoch sa podporovalo vo východnej Európe aj umenie a boli to vlastne miesta, kde sa začínalo pracovať iným spôsobom. Tým, že sa to budovalo s dobrým kapitálom a na zelenej lúke, tak vlastne všetky tie veci, ktoré dnes sú samozrejme ako marketing, ako pekné katalógy, tak to vlastne začínalo tam. A ja som pochopila, že keď chcem niečo takéto urobiť v galérii, tak to musím robiť s niekým. A tým, že tá nadácia už dávno nebola Sorošová a vlastne oni sa museli starať dlhé roky sami o seba, tak vedeli, ako sa tie partnerstva získavajú. Čiže my sme vlastne fungovali na viacerých rovinách. Ja som robila skôr takéto strategické, ako by som to tak povedala, také odborno-taktické. A Bohdana robila zázemie, ale zároveň sme sa museli budovať aj ako zaujímavá inštitúcia, pretože nemôžete, že viete, my sme Slovenská národná a to je čo? To je, záchody máte aké? Hej, že tam tých ľudí pozveť, že to je všetko spojené. Ja som strašne rád, že to hovoríte, pretože ja som zažil práve toto hľadanie partnerov v Slovenskom národnom múzeu, kde v zásade ako keby jediný odkaz smerom k tým partnerom bol ten, že my sme Slovenské národné múzeum. No, ale to nestačilo. Nie, že ja to vždy hovorím, že vždycky nakoniec skončím pri tom toaletnom papieri, že je to také trápne, ale neviem, ako ináč mám vysvetliť, že vy keď ste kultúrna inštitúcia, tak vy ponúkate aj kultivovaný zážitok.
že to je síce super, že je tam umenie, ale proste keď tam smrdí, tak to moc nefunguje. A to je taká próza dňa, ale to všetko funguje, že aj tu proste človek sa úplne ináč cíti v takomto priestore a potom rozumie, že prečo to stojí toľko, koľko to stojí a prečo to funguje, ako to funguje. Čiže to hľadanie tých partnerstiev išlo viac od takej tej komunikácie s nimi aj s tým, že sme sa snažili predstaviť ako zaujímavá inštitúcia. Čo nám potom strašne pomohla vlastne tá rekonštrukcia, že to už bol len taký toťuk. To už sme boli, ako povedala Bohdana, že už nie sme chudobná nevesta. Ja by som sa možno opýtala, že čo sú tvoje, čo si tak najviac ceníš za tú dlhú kariéru, lebo naozaj už tie kariéry nie sú úplne krátke. A ja možno poviem, čo ja najčastejšie pripomínam a o čom najčastejšie hovorím veľakrát. To je projekt, ktorý ste robili s Petrou Hanakovou 60-90. Takéto spojenie umelcov ako Denisa Lehocká a Mária Bartusová, Julius Koller a Roman Ondák, ku ktorému došlo, myslím, v roku 97 alebo 96, že je to takmer 30 rokov a že toto nastavenie do dnešných dní funguje, že tie vzťahy medzi tými umelcami aj Boris Ondrejčka a Stano Filko sa naozaj prehlbili, vznikli tam základy ako mimoriadne dôležitej spolupráce aj pre ten medzinárodný kontext, že to je pre mňa jeden z vrcholov, ktorý na každom možnom príspevku pripomínam a hovorím o ňom. A druhý možno, a neviem, že či si to nejakým spôsobom vtedy uvedomovala, bolo tiež Petrou Hanakovou vaša účasť na Benátskom bienále. Mali ste niečo, ja neviem, 26 rokov a robili ste vlastne vec, po ktorej možno mnohí túžia a nikdy sa ani k nej nedostanú. Že mňa by toto zaujímalo, že prvá otázka, že úplne rýchlo, že moje také vrcholy, alebo čo sú také, že fakt, že dôležité body tej kariéry. A povedz nám niečo o tom bienále, lebo že to je podľa mňa... Bienále to je super, že si to pripomenula, že to bola, že mne to vôbec nedošlo, čo to vlastne bolo. A to bola tiež taká šťastná chvíľa nejaká. Vtedy bola ministerka kultúry Darina Károva a oni sa rozhodli, že budú riešiť Benátske bienále súťažou. A my sme vtedy, to bolo aj pre mňa strašne pekné obdobie. My sme boli s Petrou Hanakovou, kurátorská dvojica, že ja veľmi rada robím v tímoch, alebo s niekým, alebo v širšom kolektíve, že pre mňa je to zaujímavé. A sme boli celé také mladé, napudené, že jasné, že takto sa tam musíme prihlásiť. Dodnes si to pamätám, v Petrinej detskej izbe, v jej kresle, také veľké ušiaky, tam sedela a už sme tak rozmýšľali a tak sa mudrovali a vtedy ešte tá filozofia tak fičala a také to bolo celé štrukturalistické a všetko. A potom z takého zúfalstva zrazu padlo, že tak ja neviem, tak každý nech navrhne, že niečo a že to tam vytetujeme. Počkaj, že to nie je úplná blbosť. A druhý šok bol, keď sme to vyhrali. To si tiež pamätám, že to nám volal Roman Ondák, že sme to vyhrali a mu hovorím, že preboha, ale veď ja nepoznám žiadneho tetovača. Ešte takto poviem, že možno teda naši sledovatelia nevedia. Petra Hanaková a Alexandra Kusa navrhli vlastne tetovacie štúdio, kde umelci viacero, ja neviem, možno aj 50-40 umelcov mali dať svoj návrh, ktorý by akémukoľvek návštevníkovi, ktorý príde do nášho pavilónu československého, niekto to aj vytetuje. A volalo sa to, keďže to je anglický kontext, úplne jednoducho Slovak art for free, forever for free. Čiže slovenské umenie navždy a zadarmo. Že nám sa aj veľmi vtedy páčilo hrať sa s takoutou. Vtedy začínali tie marketingové akcie a letáky, že to bolo tiež také obdobie, že to bolo nové, hej, že všade boli tie ohavné. A strašne nás to tiež tak rajcovalo, že zrazu do toho pavilónu proste ideme s takouto retorikou, že for free. A vôbec sme nevedeli, že ako by to dopadlo. Úplne, že niekedy tá nevedomosť je asi výborná. Že dodnes si ešte aj pamätám, že aj tá Darina Károva si nás zavolala. Ona bola našťastie taká veľmi nekomfortná sa to asi vlastne. Pamätám, že sedela na koberci, mala tam listiny na takom nízkom stoliku, to bolo ešte ministerstvo na Dobrovičovej, prišli tým paternosterom.
som vošla, to bol môj prvý minister v živote, že OK. A proste úplne, že náprv sa nás pýtala, že ona chce mať garanciu, že či to dokážeme pripraviť. A tu zase musím povedať, že my sme si to vždycky tak delili a Petra začala tak akademicky a sa na ňu pozerala a povedala, že áno, dokážeme. Tak vydesene na mňa Petra a povedala, dokážeme. A nakoniec sme to dokázali a celé je to taký zážitok, že dnes, keď si tak na to spomeniem. A dodnes v tých Benátkach, a teraz už sú tí ľudia takí starší, ale občas stretnem niekoho s tým našim tetovaním. Že je to zrazu taký zvláštny bond. A vy ste si dali niečo vytetovať? A Petra? Tak kurátorky zostali bez slovenského tetovania. My si mysleli, tetovania. že aj sa nás to vtedy veľa pýtali a sme si povedali, že teda si myslíme, že to má zostať v takej inej rovine. Podľa mňa by ma rodičia prizabili. Ale moja mama si vlastne chcela dať niečo. Môžeme ešte urobiť poriadok v tom, že teraz aj váš už poradí tretí nástupca, pán Niňaj, rozpráva o tom, že teraz sa vynoria nejakí noví Benkovia, noví Fulovia, respektíve teda z tých radov súčasných umelcov, ktorých pozná on a ktorých on považuje za o mnoho lepších ako tí, ktorí boli doteraz prezentovaní v Národnej galérii. Ja to považujem za dôležité komunikovať aj preto, lebo aj tu veľakrát to spomíname pred našimi klientami, že to nie sú vynikajúci umelci, ktorí si len myslia niečo iné, ale to sú tí umelci, ktorí naozaj nie sú dobrí, ktorí sa preto nedostali do nejakého užšieho výberu, lebo nemajú tie kvality. Môžete to potvrdiť? Tak môžem to potvrdiť nad všetku pochybnosť. A ono je to vždycky taký ten boj, lebo to je úplne normálne, že aby fungovala tá scéna, potrebuje veľa priemerných umelcov a veľa priemerných umelcov proste vyprodukuje tých špičkových. Keď existuje normálna výstavná infraštruktúra v tej krajine, tak vlastne sú saturovaní všetci. Hej, ono to má dokonca aj názov. Hej. Katarína Bajcurová to volala, že stredný prúd. A preto sú aj tie inštitúcie ako my dôležité, pretože my hovoríme, kto ním je a kto ním nie je. A to je ako keby ste cikali proti vetru, keď niekto bude tvrdiť, že teda je tým dobrým umelcom a o ním nie je, pretože vy to viete lepšie ako ja. Vám to potvrdzuje nielen trh, ale proste aj ten čas, pretože ste profesionáli už veľmi dlho, ale to sa vždy ukáže. To je strašne pekne vidieť na našich zbierkach, že čo boli tí protežanti za komunizmu, tie veci, ktoré sa museli nakupovať a čo s tým teraz je. A tí, ktorí sa tam nemohli dostať, ako ich teraz veľmi nakupujeme. A to je tá obľúbená taká tá predstava, že ja som strašne dobrý, ale som neobjavený, lebo ma nemajú radi a potom to zistia a bude to super. Takže ja všetkým tuto verejne vysvetľujem, žijeme v mediálnej dobe. Každý má Instagram, každý má Facebook. Ak by bol niekto naozaj taký dobrý, tak už ho dávno objavia, pretože trh potrebuje dobrých umelcov. A trh nikdy nespí. A trh nikdy nespí. Takže to je... Ale ja chápem, že tvorca je frustrovaný. Proste to tiež k tomu patrí. Niektorí si aj ucho kvôli tomu odrežú. Asi uzatvárame túto akože oficiálnu časť a prechádzame k téme nejakých typov voľnočasových. A ja to, čo vy ste ma obvinili, že čo tu mám za zošit, je táto nová publikácia Director's Choice, možno už ex-Director's Choice. A tu je vlastne výber diel zo Slovenskej národnej galérie, tvojich obľúbených. To dávam do pozornosti hlavne teda našim poslucháčom, že môžu si to pozrieť. Ale my chceme iné typy s Juliusom. Ja sa chcem opýtať na sladkosti. Sladkosti? Že idú Vianoce, budú dlhé noci. Ježiš. Ja milujem, ale neviem, ako sa to volá. To robia niektorí ľudia také v košičku. To je také čokoládové. Ja viem, čo... Šuhajda. Také... Dobre, ale my chceme typy, čo si môžeme kúpiť asi. Jaj, čo si môžete kúpiť? Ja si šuhajdy viem aj zaželať doma. Ja, že urobiť. Neurobiť nie. Viete čo, ja mám rada čokoládu.
Dobre, biela, tmavá, mliečna. Začínala som s horkou, ale musím teraz povedať, že moja najobľúbenejšia je Líra 50 Ekvador, ktorú prestali zrazu vyrábať až tak, že ja som im telefonovala do výroby, aby som sa spýtala, či to plánujú obnoviť. Tak vraj plánujú budúci rok. Takže... No a keď teraz máme sladkosti, tak aké filmy k dlhým zimným večerom? Ja mám v zime, že rozprávky. Priznám, že tie Vianoce, že to sú rozprávky pre mňa. Taká tá klasika, Tri oříšky pro popelku, Šílenie, Smutná princezna. Perimbaba a potom ešte mám takú úplnú uchylku, že na Belmont že si myslím, že cez Vianoce sa človek môže oddávať tým guilty pleasures. Takým tým veciam, čo sa vždy za ne hanbí a tvári sa, že je strašný intelektuál a potom sa nevie dočkať Poirota v nedeľu po obede. Ale pozor, to je intelektuálna zábava. To je veľmi dobré. A dobre, nejaké vonné sviečky. Toto ja úplne nemám, aj keď minule som dostala od takých strašne peknú poprednáška ako darček, čo ma úplne vyšokovalo. Tak ak to vy dvaja počúvate, tak veľmi pekne to voní. Ďakujem pekne ešte raz. A čo tak kvetinové dekorácie? Kvetinou nikdy nič človek nepokází. To myslím, že vášeň, ktorú zdieľame my dve. Bez pochyby. Bez pochyby. Ešte posledný tip na čítanie knihy. Vianočné, pod perinou. Tým, že sú pre mňa tie Vianoce, obdobie tých diel, tak ja si dám tieto Vianoce znovu Zaklínača, čo vy dvaja neviete, čo je. A dúfam, že ani vaši poslucháči. Ale ja to vždy raz za čas urobím a to je také šalené fantasy polské. Budeme googliť. Mám 6 dielov a vydrží to dlho. Takže do 6. januára je čo mám čo robiť. Perfektné. Posledná otázka. Novoročné prevzatia. Dávaš si, ak áno? Nie, ale možno si prvýkrát dám. Dobre. Možno si dám aj prianie. A my vám želáme, aby sa splnilo. Ďakujem pekne. Že ste prišli. Bolo nám cťou. Snáď teda ešte si slovenská kultúra užije vašej odbornosti aj v budúcnosti. Teraz ste senior kurátorkou, ak sa nemýlime. Zlá pozícia mať senior, keď ste žena v názve, ale OK. Takže ešte raz ďakujem pekne, že ste prišli a šťastný nový rok a krásne Vianoce. Ďakujem za pozvanie. Čaute. Počúvali ste, pozerali podcast Predané, najpočúvanejší a najsledovanejší podcast na Slovensku. Ďakujeme pekne.